Zmluvu o spolupráci uzavrela tento týždeň Komárňanská a Kolárovská mestská televízia. V dvoch najväčších obciach nášho regiónu sa neustále deje množstvo zaujímavých podujatí, ktoré môžu byť zdrojem informácií pre regionálne spravodajstvo. Gúta és Komárom, a Komárom járás két legnagyobb városa, ugye ezer szállal kötődik egymáshoz a két település. Kolárovo a Komárno sú v okrese Komárno dve najväčšie mestá. Spájajú ich tisíce vecí a aj spolupráca oboch mestských televízií bude patriť medzi ne. Myslím si, že v Komárne i v Kolárove je množstvo takých ľudí, ktorých zaujíma dianie v susednom meste, či už ide o kultúru alebo akékoľvek iné podujatie. A tak som privítal, že pán riaditeľ György Bata bol otvorený na spoluprácu. A som o tom presvedčený, že si budeme môcť vymeniť množstvo skvelých materiálov a táto spolupráca bude rozvíjajúca sa a prínosná. So štábom Kolárovskej televízie pri návšteve Komárňanskej redakcie boli dohodnuté technické podrobnosti tejto dohody a nechýbala ani výmena skúseností medzi pracovníkmi oboch ustanovizní. Obe televízie veria v to, že sa podarí naďalej prehlbovať skvelé kontakty Komárna a Kolárova. Komáromot és Gútát már egy ideje bicikliút, kerékpárút köti össze, és hát arra gondoltunk Forgács Attila igazgatóval, hogy a kommunikáció, az együttműködés, az információk szintjén is. Komárno a Kolárovo už nejaký ten čas spája cyklotrasa, a tak sme s pánom riaditeľom Attilom Forgáčom uvažovali nad tým, že sa spojíme aj na úrovni komunikácie, spolupráce a výmeny informácií. Mám pocit, že Komárňania i Kolárovčania sú navzájom previazaní. Existuje množstvo takých podujatí, ktoré by mohli zaujímať obyvateľov oboch sídiel. A práve preto, aj keď to možno nebude s týždennou pernamenciou, ale rozhodli sme sa, že budeme vzájomne informovať obyvateľov oboch miest. Jedným z príkladov je dobročinný beh v Kolárove, o ktorom informuje aj Gúta TV. My s radosťou odvysielame tento materiál a súčasne navrhneme spomedzi našich tém, ktoré by mohli zaujímať aj občanov Kolárova. My iš körbenézünk, hogy melyek lehetnek azok a témák, amelyek bizonyára érdekelhetnék a gútai polgárokat is.